Povedz mi, čo by si doporučil takému spevákovi alebo ľuďom vôbec, aby boli úspešní v živote? Rob si svoje a chod si svojou cestou. Makať a nerobiť to v prvom rade pre úspech. Pretože ho to baví. V prvom rade. To je v prvom rade. A byť totálne kritický, totálne premýšľať nad ľuďmi, že či to robí dobre pre tých ľudí, takže sa zaujímať o to, že aké sú reakcie. A podľa toho v čom, či je to v hudbe, alebo v biznise, alebo v hocičom. Ja sa riadím podľa toho, že prvých 15 rokov som to robil preto, že ma to baví a vôbec som nemyslel na to, že či z toho niekedy budem mať peniaze a či budem v televízii alebo takéto. Presne. Neuleteť si na tom, že musím byť čo najviac v televízii, lebo to je podľa mňa veľký klam. Ja to robím celý život iba pre ľudí a vôbec som si nikdy na tom neuletal, že som videl niekde kameru, tak rýchlo som sa tam obchal, aby som sa teraz ukázal a urobte so mnou rozhovor a takéto veci, lebo ja si myslím, že toto ľudí nezaujíma. Treba ľudí presvedčiť o tom, že aby si ma vyhľadal ten môj fanúšik aj bez médií. A vtedy to má vyhraté. Ja keď sa chválim a hovorím tieto veci, tak to hovorím preto, aby neprajníci mali nervy, ale dá sa povedať, že ja už som v nejakom statuse, už som v nejakom leveli, kedy o mne ľudia vedia, že som ako vydal nejaké veci a že robím a takéto, takže ja už nemusím nikoho presvedčať, ale tým som chcel povedať to, že ja si nežijem v tom, že som hviezda. Vôbec. Za mnou... Čo? Za mnou, kto príde, hoci kto v pokore, či je to stavbár, murár alebo žumpár, tak sa s ním proste budem baviť. Ja som dobrý príklad.